Test Drive 4 je štvrtý diel z tejto rozsiahlej závodnej série. Pred 4 rokmi som zrecenzoval prvé 3 diely, ktoré vyšli v rokoch 1987 až 90. Bežali ešte na DOS. Štvrtý diel vyšiel o 7 rokov neskôr na Windows a znovu priviedol k životu túto sériu. V tom čase vyšiel druhý diel Need for Speed, takže mu konkuroval. Poďme sa presvedčiť, či bol lepší alebo horší. Prvé dva diely vytvoril Distinctive Software, tretí diel Accolade a štvrtý štúdio Pitbull Syndicate. To v roku 1996 vzniklo a zo začiatku v ňom pracovalo 8 skúsených programátorov a umelcov. Ako vydavateľa mali Accolade, s ktorým sa dohodli, že pre nich vytvoria ďalší diel Test Drive. Získali oficiálne licencie aut ako Dodge, Jaguar, Nissan, Chevrolet, Shelby alebo TVR. Strati tu je na výber Anglicko, Kalifornia, Washington, Švajčiarsko, Japonsko alebo Nemecko. Hra bola ukázaná aj na E3 v roku 1997 a vyšla 3. novembra na PlayStation a o 3 týždne neskôr aj na Windows. Na propagáciu a reklamu do televízie dalo Accolade $2 milióny. Po vydaní sa hre viedlo nadpriemerne. Hra dostala okolo 73%, čo bolo podobne, ako dostal na začiatku roka druhý Need for Speed. Recenzentom sa páčila rýchlosť, zábavnosť, najnovšie autá a ich 3D modely. Do marca 98 sa predalo vyše 850 000 kópií. Na konci roku 97 vyšiel aj offroadový spin-off, ktorý síce získal nižšie hodnotenia, no predalo sa cez 500 000 kópií. Takže tieto dve hry Accolade sa stali najpredávanejšie cez zimné obdobie. Rok neskôr vytvorilo Pitbull Syndicate 5. diel, ktorý konkuroval tretiemu Need for Speed. Test Drive 4 sa hrá aj dnes dobre. Pripomínala mi Drivera. Jazda je čisto arkádová a autá sa chovajú ako krabice s kolesami, no je tu rýchlosť, adrenalín, sú tu policajti na ceste, premávka, do ktorej môžete naraziť, kopec aut a tratí, takže mňa hra bavila. Je tu skvelý soundtrack nadúpaný technom od skupín ako Orbital alebo The Younger. A keď hráte hru, pripadá vám zbesila a šialená. Rútite sa po diaľnici veľkou rýchlosťou, vyhýbate sa civilným autám, utekáte policajtom a to všetko za sprievodu skvelej hudby. Keby v hre neboli iné civilné autá, hra by pôsobila prázdne a už by to nebol taký adrenalín. Premávku si môžete aj vypnúť, no už to nie je ono. Bez nej sa po chvíli začnete nudiť a hra sa stáva oveľa jednoduchšou. Práve do protiidúcich aut to veľakrát napalia aj nepriatelia, ktorí jazdia ako šialení. Prišlo mi, že vozidlá sú stále na rovnakých miestach a nie sú rozmiestnené náhodne. Takže sa môžete naučiť, kde budú a ďalšie prechody si tak zjednodušiť. Bude vás naháňať aj polícia, no tá je v PC verzii slabá a takmer nikdy vás nechytí a ľahko jej ujdete. Keď idete plnou rýchlosťou, tak budete počuť, ako zapne húkačku a v ďalšej sekunde ju stratíte z dohľadu. V PlayStation verzii vám oveľa viac zavarí. Graficky na tom Test Drive nie je zle. Sú tu dva režimy, ktoré si vyberáte už pri inštalácii. Buď budete hrať so software rendererom, alebo s podporou 3DFX kariet. S podporou DG Voodoo sa Test Drive dá hrať aj v 4K a vypadá dobre. Dohľad tu je celkom dobrý a v tej rýchlosti nebudete mať problém rýchlo zaregistrovať prichádzajúce vozidla, no všimnete si, ako sa časti levelu musia rýchlo načítavať. Oproti Need for Speed mi prišli horšie efekty počasia. Dažď je divný a lepší mi prišiel vo verzii pre PlayStation. Rovnako zvukovo je táto verzia kvalitnejšia a prišla mi farebnejšia a aj pozadie bolo ostrejšie. Tam celkovo pôsobila hra robustnejšie a pomalšie. Policajti aj oponenti boli rýchlejší a videli ste odlesky na vozidlách. V PC verzii je jednoduché oponentov predbehnúť, aj keď urobíte väčšie chyby a keď ste poslední, dokážete sa dostať ešte na prvé miesto. Ovládanie je celkom dobré a osobným vozidlám sa krásne dá v poslednej sekunde vyhnúť. Vaše auto nie je široké a autori nastavili hranice kolízie perfektne, takže môžete popri autám prejsť úplne blízko. Je len škoda, že vás hra za to neodmení nejakým oznámením ako v Burnout. Skúšal som hrať na ovládači, ale lepšie sa mi hralo na klávesnici. Trate sú dostatočne široké a pri ostrejších zákrutách si môžete pomôcť mantinelom, pretože vaše vozidlo je nezničiteľné. Brzdiť sa tu moc neoplatí. Aut je na výber až 10 plus 4 bonusové, ktoré si môžete otvoriť. Ferrari, Lamborghini, McLaren alebo Porsche tu nečakajte. V PlayStation verzii máte 3D modely aut, v PC verzii sú len obrázky, čo ma trochu sklamalo.
Zo začiatku, keď som vozidla testoval, tak som si vybral svojho favorita a najlepšie sa mi hralo hneď s prvým Dodge Viperom, ktorý bol síce pomalší, no mal som nad ním oveľa väčšiu kontrolu. Viper sa nachádzal aj na prednej strane obalu, takže si túto hru ľudia kupovali aj kvôli tomuto autu. Ďalej som si obľúbil Jaguar XI 220, ktorý je zo základných vozidel najrýchlejší a pritom sa s ním dobre jazdí. Každé auto má vlastný volant a vraj tu je aj interiér, no mne sa neukazoval. Je tu veľmi veľa chase kamier, z ktorých si môžete vybrať. Mne osobne najviac vyhovovala tá najvyššia. Divné bolo, že som si musel vždy nastavovať znovu kameru a meniť si ju pri štarte, čo bolo otravné a kazilo to zažitok z hry. Šampionáty sú 4 a každý je trochu odlišný. V jednom superíte s ostatnými o celkový čas, v ďalšom o body. Niektoré šampionáty sa odohrávajú aj v noci a trať idete opačne. V poslednej Master Cup musíte odohrať každú trať s iným vozidlom. Tieto 4 šampionáty mi trvali dohrať približne 2 hodiny, čo nie je veľa. Výhrou v nich si otvoríte ďalšie 4 vozidlá. Chrysler Viper GTS R, čo je najrýchlejšie auto v hre, potom Dodge Charger Daytona, starúčké auto z roku 1969, tajomné a rýchle Cerbera Speed 12 od britského TVR a nakoniec fiktívny Pitbull Special, ktorý má zo všetkých vozidel najlepšiu ovládateľnosť a zakruty vyberiete aj v plnej rýchlosti. Zvláštne bolo, že po získaní všetkých trofejí zo šampionátov sa mi neotvorili všetky zamknuté trate. Je tu 6 krajín, v ktorých si môžete zajazdiť. Nejazdia sa okruhy ako v Need for Speed, ale šprinty z bodu A do bodu B, takže trate nenudia a stále idete v novom prostredí. Každá trať je rozdelená na 4 úseky. Ak ich hráte jednotlivo, máte obmedzený čas a než vám vyprší, musíte sa dostať do ďalšieho úseku, podobne ako na automatoch. Dážď alebo sneh vôbec nevplýva na ovládanie vozidla. Prvá krajina je Keswick v Anglicku. Ako prvá trať je výborná. Na začiatku budete v hornatom úseku a prejdete si cez tunel. Dajte si pozor na premávku, pretože je zle vidieť. Po oblove sa budú premávať stíhačky a balóny a bude tu pršať. Inak je začiatočná cesta dosť rovná, kde využijete maximálnu rýchlosť vášho vozidla. San Francisco je ďalšia skvelá oblasť. Začínate na Golden Gate a prvá časť je na diaľnici, kde bude hustá premávka. V pozadí máte celé mesto ako na dlani. V mestskej časti čakajte viac ostrých zákrut a poskačete si v slavných uličkách, len pozor na prechádzajúce auta. Už mi tu len chýbali električky v strede cesty. Bern vo Švajčiarsku sa stal mojou obľúbenou traťou. Začínať budete v historickom meste a úzkými uličkami sa dostanete do okolitej prírody. Prejdete okolo hradu cez horský tunel a v pozadí uvidíte krásne švajčiarske Alpy. V tuneloch bude tiež horúco, pretože sa tam budete tlačiť so súpermi, policajtom a ďalšími civilnými vozidlami. V poslednej časti si prejdete zasneženú cestu. Japonské Kyoto mi tiež prišlo veľmi zábavné. Začiatok pred mestom je trochu náročnejší a v meste bude potom veľmi veľa premávky, no je tam dostatočne široká cesta. Posledný úsek pôjdete okolo rieky Kamo na úzkej ceste. Washington mi prišiel zo všetkých tratí najhoršou. Sú tu klasické rovné cesty plné aut a v meste sa bude križovať premávka, čo vás len naštve, pretože budete musieť mať šťastie, aby ste sa nedostali do kolízie. Posledná krajina je Mníchov v Nemecku. Začiatok je podobný ako v San Francisku, dostanete sa na dlhú diaľnicu. V druhom úseku bude mestská časť a na konci veľmi úzky tunel, ktorý som nemal rád, pretože sa v ňom objavia aj civilné vozidlá a policajti a tých budete mať problém obísť. Potom tu sú zamknuté trate, ktoré si odomknete úspešným absolvovaním turnajov. Sú to ale len nočné ekvivalenty už hraných tratí, len ich pôjdete z konca na začiatok. Nejazdili sa mi moc dobre, no aj keď nebudete svietiť, prichádzajúce auta budete v pohode vidieť s predstihom. Test Drive 4 je zábavná adrenalinová závodná hra, ktorá je ale veľmi krátka. Súperila proti Need for Speed 2 a je len na vás, akej hre dáte prednosť. Nedá sa nikde kúpiť, len stiahnuť z abandonware webu.